víte tohto videa, kde je konečne moja tvár a môžem natáčať iba minútu 50 sekúnd, takže to musíme robiť rýchlo. Takže povedala som si, že stop, musím urobiť ďalšie video, pretože všetky moje videá sú maximálne pred mesiacom, pred 3 mesiacmi a vydalo sa maximálne pred hodinou 2 moje video, ale to som natáčala ešte pre včera, to si môžete pozrieť. No a chcem pozdraviť moju kamarátku, že Kikalo 123, že sorry, ale trošku som na to nahnevaná. A že moji spolužiaci proste sa furt pýtajú, že kedy bude ďalšie video, tak som si povedala, že musím urobiť ďalšie video. Tak to sa bude. Takže robila som si to video a fakt neviem, aké video ešte budú. Myslím, že za chvíľu mi končí čas, takže čau! Počkaj, ešte mám 50 sekúnd. Ja už to ukončím. No dobre, za chvíľu musíme končiť, takže... OK. Takže zatiaľ ešte môžeme čakať. OK, nebudeme trvať. Čau!